Povedzme si to na rovinu. Veľká časť kresťanov aj tých znovuzrodených bojuje so sexuálnou žiadostivosťou a padá do hriechkov nielen predstavivosti, ale rôznych aj masturbácií a niektorí až do pornografie. A nie vždy samozrejme sa o tom hovorí, respektíve sa to zvykne ututlávať a človek ako keby sám so sebou, v sebe, s pánom s tým bojuje, a stále padá, chvíľu výťazí, padá a tak ďalej a tak ďalej. Preto v dnešnej časti zo série hovorí s Bohom, budeme hovoriť o tom, ako jednať s touto sexuálnou žiadostivosťou, aby ste nad ňou zvýťazili a aby ste žili v čistote, pretože viete, že to je Pánova vôľa. Aby ste sa netrápili a aby ste mohli prebývať v čistote. Toto je kanál Učenie Gejša Krista, ktorý je tu pre všetkých veriacich, ktorých súraz raz vo svojej viere až do úplnej duchovnej zrelosti. je veľmi smutné, že o tejto téme sa hovorí tak veľmi málo, lebo sama viem, že keď som mala také svoje jedno obdobie špecificky, keď som veľmi s týmto bojovala a som to riešila, tak bolo veľmi ťažké sa dopátrať k nejakým kázňam slovenským alebo vyučovaniam. Teda veľmi veľa vecí ma musel pán Boh sám učiť sami zjavovať. Skrátka, verím tomu, že malo by sa všeobecne na túto tému hovoriť viac, aj všeobecne na tému vzťahov, a veste, že téma sexuálnej žiadostivosti sa netýka len single ľudí, ktorí sú kresťania, sú čakajú do svadby, ale sa to týka aj ľudí v manželstve. Pretože sami viete, že zkrátka diabol vás vie pokúšať, aj keď máte tú osobu, s ktorou ste vždy chceli byť napríklad a ju naozaj milujete, ale aj tak viete padnúť do sexuálnej žiadostivosti a smilniť, pozerať pornografiu a tak ďalej. Čiže táto téma sa týka naozaj všetkých kresťanov. Samozrejme, asi je to ľahšie pre ľudí v manželstve, ako pre ľudí, ktorí sú single. Ale teda chcem vám povedať teda prvú takú vec, že ako vlastne to vidí pán. Úžasné na tom je, že pán Boh je dobrý. On by nám nedal niečo, čo by nám malo spôsobovať trápenie. A sexualita ako taká je dobrá. Jedna z prvých vecí, keď to poviem tak blbo, bolo, pán Boh povedal Adamovi Eve, aby sa plodili, množili a naplnili zem. Čiže sexualita ako taká nie je zlá. Ale Sexualita, ktorá je prevrátená, ktorá ťa vlastne zotročuje a je skôr zameraná na sebecké uspokojovanie svojich chuťok, žiadostivosti, tá je zlá. Sexualita je mienená, aby dva ľudia v manželstve muža a žena si dávali navzájom lásku, je to jeden z prejavov lásky. Ale teda diabol chce, aby sme z niečoho pekného a veľmi dobrého urobili niečo zlé, aby sme to vlastne zneužívali, aby sme zneužívali Boží dar. Je to niečo ako nožík. Nožik je super, nakraješ si chleba, nakraješ si mrkvu, skratka super život s nožikom. Ale na druhú stranu niektorí ľudia ten nožik používajú, viete na aké účely a je to hrozné. A teda vedme, že sexualita je na tomto isté. A prečo o tom hovorím? Pretože na to, aby si vošiel do sexuálnej čistoty, aby si v nej mohol prebývať, aby si zvýťazil na žiadostivosťou, aby to bol tvoj životný štýl a aby to nebolo to únavné, bojujem, zapasím, dnes to dávam, o mesiac to nedávam, tak je veľmi dôležité v prvom rade porozumieť to, čo hovorí Božie slovo. Ako to Pán Boh vidí. A teda verím, že je nám všetkým teda toto jasné, že Pán Boh to vidí následovne, že také naozaj jediné prejavy našej sexuality patria do manželstva. A teda keď nie sme v manželstve, nie je Božia vola, aby sme boli nejakým štýlom sexuálne aktívni ani v našom srdci, ani v našich myšlienkach. A Božie slovo hovorí napríklad v piesni Šalamúnovej o tom, ako vlastne tú lásku nemáš zovodiť, pokiaľ nepríde čas. A to si môžeš doslova stiahnuť na tú sexualitu. Lebo keď tú sexualitu necháš uspatú, si v pohode. Ako náhle ju rozniečíš, fú, no keď ju rozniečíš oheň, no ťažšie sa koriguje, že? Čiže toto je prvá vec. Ja viem, že čím viac človek v minulosti bol sexuálne nejakým štýlom aktívny, tým je to samozrejme z pohľadu človeka ťažšie. Dobrá správa je, že sme nové stvorenia a vďaka pánovi sa vedia diať aj zázraky v tejto oblasti. Ale teda budem hovoriť na, o dvoch v podstate riešeniach. Jedna vec je taká modlitbou prijať slobodu, lebo za tým je duch smilstva. Na druhú stranu vedieť, ako si obnovať mysel. Verím tomu, že tieto dve veci sú ako taká skladačka, ktorú keď máš v svojom živote, tak ty vieš prebývať v tejto čistote. A hovorím to opäť z pozície seba. Nemyslím si, že som dokonala, ale naozaj môžem povedať, že som nad tým zvíťazila a prebývam v tej čistote. Samozrejme si uvedomujem, že sa tam vždy sa bude snažiť ma zase šupnúť do hriechu, ale keď poznám nástroje diabla, ktoré si používa, ako zvieš človeka do sexuálnej žiadostivosti, tak sa tomu viem vyhnúť. A teda idem teraz k praxi. Ako funguje sexuálna žiadostivosť? Skrátka si v pohode a zrazu ti príde nejaká myšlienka. A môže to byť lákavá myšlienka, lebo však diabol ti asi nebude dávať myšlienku, ktorá ani nelákava. Ale teraz ide o to. Chopíš sa tej myšlenky? Budeš ju rozvíjať? Budeš dotvárať predstavy? Alebo ju dáš preč? No a teda, keď ju príjmeš, rozvieš, už sa zakoreňuje v tebe, už ti to roznecuje emócie a čím viac nad tým rozmýšľaš, čím viac emócií do toho dáš, tak tým viac sa tvoja sexualita v pozade dvíha a už potom týmto štýlom človek začne masturbovať a keď už tá masturbácia prerasta, tak potom už vie robiť aj veľmi zlé rozhodnutie, že je s niekým úplne, že smilní. Ale teda to, že niekto s niekým spal, to nie je, že hups, stalo sa. To predchádzajú myšlienky, emócie, jeden dotyk, tak, no chápete. Skratka to je proces, to není, že stalo sa. A teda vedzme, že týmto štýlom začína akýkoľvek hriech. A keď potrebujete porozumieť, čo je to hriech, tak určite si pozrite sériu hriech, ktorá je na tomto YouTube, kde to fakt rozoberám do hĺbky. Ale teda, čo sa týka tejto sexuálnej žiadostivosti, teda prvá vec je uvedomiť si tie myšlienky, keď ti prídu. A určite vieš, že sú nejaké situácie, kedy ti tie myšlienky chodia viac a kedy menej. Možno si si všimol, že presne, že pozeráš ten Instagram a niekto ti zaujímavý vybehne a už si chodia tie predstavy a potom bum, nevieš ako pomaly ani si sa, asi sa ocitol na nejakom serveri, ktorý by si radšej nepozeral. Bože slovo hovorí, pán hovorí o tom, že ak ťa zváza oko, tak ho vylúb. To znamená, že ak s niečím konkrétne máš fakt problém, ti to fakt spôsobuje, že potom viac padáš, no tak to musíš odstrihnúť. A sama ti poviem, že ja som sa vo veľa veciach namotala v minulosti práve cez pozeranie nevhodných filmov, seriálov, a to som bola ešte nespasená, ale ja som si aj neuvedala, že pozeranie niektorých vecí má veľmi negatívny účinok na mňa. Nebola to pornografia, nikdy som také niečo nepozerala, ale veľa vecí vie byť veľmi nevhodne romantických. To, čo dnes sa volá, že romantický film, to už pre mňa to je too much. Už tie niektoré veci, čo sa ukazujú v tých filmoch, niektorých je priveľa. Není to pornografia, ale už je to priveľa. A chápete, čo asi ja myslím. Čiže treba si všeobecne na tie veci dávať pozor, lebo nie že akože keď vidíš človeka, že sa s niekým na sodbe alebo ja neviem, na námestí, to samo o sebe nie je hriech. Ježiš ale hovorí, že keď už vo svojom srdci si to predstavuješ, už si stúzala Čiže nie je problém, že ti omylom vybehne na Instagrame nejaká polonáha žena. Nie je problém, že ti pošítač sám od seba ťa na nejakú stránku, ktorá je mimo a niečo nevhodné uvidíš. Nie je problém to, že nejaký nevhodný typek pôjde a ti ukáže mobil s nejakou hroznou fotkou. Problém je, ako ty na to reaguješ. Či si povieš, mm, -hmm", alebo si povieš, že nie, to nechcem. A doslova máš voči tomu umrtvené srdce. A toto je dôležité, aby si vlastne pracovala v prvom rade na tomto umrtvení tej žiadostivosti. To je vlastne úprimne to, čo vlastne ti spôsobí v tom dlhom, dlhodobom hľadisku tú sexuálnu slobodu a prebývanie v čistote. Že si uspal, umrtvil niečo. A čokoľvek, aj apetíz tak funguje, že čím viac ješ, tým viac sa rozješ a tým viac sa ti chce jesť a tým ťažšie je menej jesť. Ale dá sa to a potom postupne tvoj žalúdok si na to zvykne a už si v pohode. Už nepotrebuješ zožať celú tortu, už ti stačí jeden kúštik. A teda takto je to aj s tou sexuálnou žiadostivosťou. Ja viem, že pre ženy je to trošku iné ako pre mužov. Ak si chlába, fakt si potrebuješ ešte nejak osobne to riešiť a konzultovať, radšej mi nepíš, som žena. Lepšie je, keď si nájdete chlapov, s ktorými si píšete, ktorí sú v pánovi, ktorí vám ste vedia pomôcť. A veľa mi píšu aj chlapi na túto tému a v tomto nemyslím, že ako žena som veľmi vhodná vám odpovedať na to. Toto je také všeobecné video, takže toto môže byť pre každého, ale keď už riešiš niečo takéhoto typu tvoje konkrétne v tejto oblasti, tak je lepšie, aby ste zkrátka išli k tomu, kto je rovnakého pohľavia ako vy. No ale teraz späť k téme. Ďalšia extrémne dôležitá vec je vlastne kľúčová k tomu, aby si bol slobodný alebo nebol slobodný. A teraz, ak sa hovorí, ďalej si čistého vína. Naozaj sa chceš vdať sexuálnej žiadostivosti? Alebo naozaj je to tak, že v skutočnosti sa ti to páči a rád by si to malo v svojom živote. Akože vieš, že to není dobré, ale kebyže si menej na tom tak nejako padáš, ale že ako keby je tam niečo, že no páči sa mi to. Alebo naozaj sa celou svojou dušou toho chceš zrieknúť a chceš to nenávidieť. Lebo ti poviem, to čo miluješ, toho sa nikdy nenasytíš. To čo miluješ, toho sa nezbavíš. Ak miluješ hriech, nedokážeš byť slobodný od hriechu. A teda opäť, však Satan není hlúpy, on nebude nám dávať pokúšania na hriechy, ktoré nás vôbec nelákajú. On chce, aby sme sa v tom kvaze čo najlepšie cítili. Ale teda prvá vec je, keď si teda uvedomuješ, že si teda v tom určite nachádzal pôžitok, je, že musíš úprimne pracovať na svojom vnútornom presvedčení a vnútornom prístupe, že ty to nenávidíš. Že neznáš akúkoľvek žiadostivosť, akýkoľvek tvoj sexuálny prejav, keď nesi ešte v manželstve. A doslova musíš budovať tento prísuť v sebe. A to vyžaduje čas. Ty potrebuješ doslova budovať v sebe odpor ku smilstvu. Ak toto nevybuduješ, tak to smilstvo ťa vždy zvedie. Teda ty to musíš doslova nenávidieť. A teda ak budeš milovať spravodlivosť a nenávidenie spravosť, tak vtedy budeš slobodný. Toto je veľmi dôležité. A teda je jedno, kde sa dnes nachádzaš na tej škále žiadostivosti, lebo vieš byť viac žiadostivý, menej, ale toto je základný východiskový bod. Nenávidieť to. Nenávidieť to smilstvo. A nie, že keď padneš, si povieš, že sa zle cítim. To, to ti povie aj neveria si. Ale ty to potrebuješ z toho duchovného hľadiska, že ty nechceš byť pod vplyvom ducha smilstva. A teraz sa vrátam k tej duchovnej veci. Áno, za čistotu sa dá modliť. Určite je dobre sa pomodliť, pane, daj mi prosím ťa sexuálnu čistotu, aby som skrátka nepadal do toho rýchu je to pekné. A ak ide o demonický vplyv, čo vždy je tam nejakým štýlom vplyv, pretože a demoni sa napájú na hriech, na to, čo vlastne ľudia praktizujú. A teda, keď ty praktizuješ hriech, tak samozrejme, že aj tí demoni na teba vplývajú. Ale ťa som do tohto pozbudí, že jedna vec je, že sa pomodlíš, pani, osloboď ma, ale druhá vec je, že čo ty robíš preto, aby si bol slobodný. Áno, môžeš sa, keď je to veľmi, veľmi zlé, som počula aj také svoje, že niekto sa naozaj úprimne pomodlil, alebo mu to zobral ale Boh ti nedá imunitu od pokúšania. Diabol ťa bude pokúšať a preto ty potrebuješ aj tú obnovu mysle, aby si opäť do toho nepadol. Čiže kone sa pomodlíme, príjmi slobodu, nastal no, sa, že si slobodný, lebo toto je inéž veľmi dôležité, že už dnes si slobodný, nie že zajtra budem. Keďže dnes si spasený a dnes si uzdravený v jeho ranách, tak dnes si slobodný od sexuálnej žiadostivosti. Prečo? Pretože Božie slovo hovorí o tom, že keď si sa znovu zrodil, stal si sa novým stvorením, na kríži boli ukrižované všetky tvoje hriechy, všetky tvoje žiadostivosti, aj tie sexuálne. Takže ty potrebuješ začať veriť pravde, že si v Kristovi slobodný. Že tvoja hriešná prírodzenosť už bola na kríži ukrižovaná. A vďaka tomuto vieš vstúpiť do tej slobody. Lebo ak nie si znovu zrodený a nemáš túto duchovnú realitu v sebe, tak jasné, že to je nemožné byť v sexuálnej čistote tak naozaj slobodný, ak nie si znovu zrodený. To je ako keď sa kosí tá pupava, môj príklad obľúbený, že keď kosíš iba pupavu, už ona dorastá, ale keď ju vykoreníš, vtedy už nedorastá. A to je vlastne to znovuzrodenie vykorenenie hriechu. A teda potrebuješ si uvedomiť určite aj túto duchovnú realitu a meditovať nad tým, čítať Božie Boží slovok, veľa, veľa rozmýšľať práve nad tými veršami, že si ukrižovaný spolu s Kristom, nežiješ už ty, ale žije on v tebe, že si bol prenesený s mocitmi. Satan nemá na tebou moc a že si prenesen do Božieho kráľstva. A teda opäť dve zložky. Jedna vec je modlitba, ale druhá vec je, že prebývaš v tom obnovovaní si mysla, že to je tvoj životný štýl, že od tohto momentu kračam v šistote, moja sexualita je uspatá, som mŕtvy sexuálnej žiadostivosti a skrátka koncentruješ sa na pána. A to je to, čo ti veľmi vie pomôcť. Opäť môj obľúbený všeliek na všetko veršik, z Božieho slova. Pán Ježiš povedal, že hľadajte najprv Božie kráľstvo a jeho spravodlivosť a všetko ostatné vám bude pridané. V tom všetko ostatné je aj sexuálna čistota. Opäť, kde koncentruješ svoju mysel? Ak na nevhodné veci je potom veľmi ľahké padnúť do hriechu. Ale ako náhle si za zaujatý Božím biznisom, ako sa hovorí v odzvukách, To znamená, že riešiš Božie kráľovstvo, šírenie evanielia. Skratka, tie veci, čo sú pre pána, ale zároveň pracuješ možno na sebe, na tých veciach, svojich projektoch, tak ty potom nemáš šancu fantazírovať a rozmýšľať nad blbostiami. A poviem teraz ešte taký mini tip pre ženy, keďže my sme také trošku iné ako muži logicky, tak to, čo mne veľmi pomohlo a osobne sa dostať do stavu takej čistoty a byť v pohode, je, že ja som si prestala fantazírovať manželstvo ideálne pre mňa. V tom zmysle, že tam neboli, to neboli predstavy, že sexuálne, to boli pekné predstavy, že slúžiť spolu a tak. Ale vlastne ja som si na sebe všimla, že ako náhle si predstavujem nejaké to ideálne manželstvo, tak potom vlastne sa vo mne roznieti tá túžba po manželstve. A ako náhle sa veľmi rozniecovala tá túžba po manželstve, tak vtedy prichádzali už aj tie sexuálne túžby. Čiže vlastne pre mňa vôbec ani nebol dobrý nápad rozmýšľať veľmi a veľmi si predstavovať nejaké manželstvo, pretože keď som nad tým veľmi rozmýšľala, tak vlastne vtedy to aj moju sexualitu začalo prebudzať. Nehovorím, že nad tým nerozmýšľam, ale ako keby... Není to takéto hlboké rozmýšľanie. Neviem, či úplne chápete. Určite o týchto témach budem hovoriť v mojom novom podcaste, ktorý plánujem robiť na mojom uh, druhom kanáli Divoka Tvorkyňa, Takže takéto veci chcete vedieť a riešite tak potom sledujte ten podcast, čo začne už čoskoro. Takže tuto to nechám teda tak všeobecne, čiže strašite svoju mysel, koncentruj sa na pána, služ pánovi a vyhýbaj sa teda veciam, ktoré ťa môžu zbytočne zvázať, o ktorých vieš, že chože spôsobujú, že padáš. Lebo cieľ je prebývať v tej čistote. Dôležité je, aby si tu prijal tú slobodu interné, lebo ti poviem, od tých externých vecí nevieš sa úprimne na 100% ostrihnúť. Ideš do mesta, ty nemôžeš zabraniť tomu, aby si videl mnohé mladé ženy chodiace veľmi vyzývalo. A nie iba neveriace. Bohužiaľ aj mnohé kresťanky niekedy chodia... Ja neviem, no, hrozne, no nebudem sa k tomu vyjadrovať. Ale pointa je teda taká, že nevieš sa úplne odstrihnúť od tohto sveta. Čiže cieľ je prijať tú vnútornú slobodu, aby čokoľvek, keď uvidíš aj na tej ulici, tak aby si bol v pohode, aby ťa to zbytočne neroznecovalo. Aby potom Satan ti stále tie veci nepripomínal. Respektíve, aby si ty potom do tých pripomenutí jeho nepadol, aby si tam dal jasné, že nie, nad tým nerozmýšľam, koncentrujem sa na pána. Čiže vec, že je Božia vola, aby si bol slobodný, je to možné. Úprimne ináč táto téma sexuálnej žiadostivosti sa týka aj pri hriechu nielen muž, žena, ale práve aj tých iných typoch, pretože tiež sú, je to možné, aby si ako kresťan, keď si bol oslobodený z ducha homosexuality, je možné, aby si bol opäť zvázaný sa vrátiť do starých kolají. A teda toto, čo som teda hovorila, platí aj pre teba. Ak ty sa cítiš zahambenie, že cítiš zase možno pokúšanie do tej oblasti, tak ved, že takisto to je úplne ten istý princíp, že tá istá sloboda, to isté, čo má Pán Boh pre teba pripravené, čo sa týka vnútornej slobody, jednoducho vieš, že to nie je pre teba, je to niečo neprirozené a vďaka tomu vieš potom prebývať v tej prirozenosti, čo je čistota a sloboda a zároveň správne nastavená orientácia, keď to tak poviem. A samozrejme na záver idem sa ešte za teba pomodliť. Tak pani, ti ďakujem za tohto človeka, ktorý pozera toto video, pane. Ďakujem ti za to, že tvoje slovo je pravda a že budeme poznať pravdu a pravda nás oslobodí. Ja sa modlím Duchu Svätý, aby si mu zjavil pravdu, aby sa mu otvorili oči, aby naozaj uvidel, ako ty vidíš hriech, ako ty vidíš sexuálnu žiadostivosť ako tebe sa doslova hnusí. Pane, ja sa modlím, aby toto isté hnusenie prešlo aj na túto osobu. Aby doslova bola umrtvená hriechu a doslova sa jej priečil hriech v sebe, pane. Aby naozaj neznášala hriech a milovala spravodlivosť. A ďakujem ti za tvoju pravdu, ktorá pôsobí cez Božie slovo do tohto človeka, čo počúva toto video, pane. Ďakujem ti za to, že tvoj duch dáva slobodu. A pane, že tvoja krúho očistila, pane, a preniesla z, tej, z toho zajactva z toho všetkého, čo vlastne vplývalo na jeho cez satana, cez hry, že už je od toho oslobodený, že je vykorenený z toho a že to všetko je ukrižované na kríži v tebe, Pane, že on môže teraz kráčať ako Božie dieťa v úplnej slobode. A v raz zmení Ježiš, tak nám akéhokoľvek ducha smilstva, cudzoložstva, akéhokoľvek iného ducha, ktorý spôsobuje sexuálnu perverziu alebo čokoľvek, aby odišiel teraz, mení Ježiš. Ja prikazujem život, a zdravie prásujem slobodu do tvojho tela, do tvojej duše v mene Ježiš. Prikazujem duša, buď slobodná. Prásujem život a zdravie v ranách Ježiša Krista. Amen. A tak te preto pozbuzujem, čítaj Božie slovo, príjmi, že si už slobodný. Nie, že budeš zajtra alebo o týždeň, už dnes. A nauč sa v tom kráčať. To neznamená, že budeš hneď v dokonalosti to kráčať, ale už nastavuj svoju myseľ do tejto pravdy, že už si slobodný v Kristovi a že tvoja sexualita už je uspatá v mene Ježiš. Používaj silu slova. Bože slovo hovorí o tom, že keď Boha o niečo prosíš, ver, že ste to už dostali a budete mať. To znamená, že veríš, že si to už dostal, ale ešte to nevidíš, preto veríš, že to budeš mať. A tak je to aj s touto sexuálnou čistotou. A teda ved, že Pán Boh to má pre teba, jednoducho ho to iba príjmy. A ďalšia téma bude trošku vzťahová. Budeme hovoriť o tom, či môže kresťan chodiť s nekresťanom. A ak nie si prihlásený na odber tohto kanála a nechceš, aby ti toto videjko ušlo, tak sa určite prihlás na odber. Teším sa, čítaj dovtedy vtedy Bibliu, modli sa, ďakuj pánovi, príjmi, že si už slobodný a pamätaj, Pane Ježiš Kristus je blízko a preto vykupuj čas. Pozdravujem vás svetým boskom.